Vydávať. A pri takej veselosti chceli by mať veľa hostí. V 66. sa stará mať vydávala a nechýbali prví svadobní hostia. Prví, počúvajte, prví dvorcovia svadobných a pastierských zvykov podporianských slávností. A tých dvorcov bolo 5. Ja vám ich teraz predstavím. Prvý. Štefán Nosán. A tretí. Jan Šouk. Igor Kovačovič. A Ladislav Dúžek. Ten mal prísť, ale neprišiel. Z práce ho nepustili.
No niech żyje praca chyba. Albo woli dażdżu. A ten piaty z muszkietierą prwi. Niech sa s nami weseli hore w niebiczku. Pozdrawimy ho! Ladislav Lej! Yeah.
Vidíte? Už sme si aj trocha vypili. Vážený svadobný otec a svadobná matka, vrátili sme sa z tej cesty, ktorá nám bola určená. Čo sme žiadali, to sme ako nadúchyní rodičia nám dali. A k vám sme ho doviedli. Tak a vás teda prosíme, či by ste nás do príbytku vášho prijali s takou úfou, že sa chceme trošku zabaviť a o dobrých veciach rozmlúvať. Nevestička moja, čo si mi doniesla? Šťastia, zdravia a hojného Božího požehnania, mamička moja. Za tým našim stolom! Oh.
nebude. Ti mladá nevesta pekne pripravená a tá tvoja hlavka švárne ozdobená. Ty si túto partu na hlave nosila, do tých časí všade slobodne chodila. Daj dolu tú partu perlavú, ktorú už nesmieš klásť jas na svoju hlavu. A keď ti zabijú tieto tvoje vlasy, budeš sa zvať ženou na budúce časy. Parta moja parta, parta perlava, včera bola moja, dneska družbová. Nie to toho vo svete, čo môj vrchol rozkvietie, hej, už ten prišiel do sveta, čo môj drkoč rozpletá. Hej, už ten prišiel do sveta, čo môj drkoč rozpletá. Pýtala sa moja mať, kým ja bude v noci spať. Hej, nepýtaj sa moja mať, ja už budem s mužom spať. Hej, nepýtaj sa, moja mať, ja už budem s mužom spať. Thank you.
zhromaždenia. Keď patriarcha, praotec od Noé, pritvorený bol v korábe so všetkými živými tvormi pre potopu sveta a Pán Boh hnev svoj ukracoval a vody ustupovali, vtedy Noé vypustil jednu holubicu. Tá keď videla, že ešte voda po všetkej zemi, zaraz sa navrátila. Po niekoľkých dňoch Noé vypustil krkavca. Ten vyletel a zase sa navrátil. Po 7 dňoch Noé vypustil tú istú holubicu. Tá keď videla, že všetká voda obstla, hnedky otrhla ratoles olivovú a doniesla ju na korál. Vtedy Noé vyšiel von a na obetu Pánu Bohu vytvoril drevený oltár. Tak ako tá holubica doniesla tú krásnu zelenú ratoles, tak táto náša krásna deva, tento radosník od novotných priateľov, od nás príjmite vďačne! Thank you.
Thank you.
Ja nie połaczcie te oczy
Ešte si aj privolí, a ja mám keď neverím, ešte si aj privolí.